Players, vítam vás tu Ukáž Player a dneska tu bude z videotutoriálu ako si vytvoriť v Minecrafte prepadajúci sa most. Ukážeme si to. Tada! Čo budeme potrebovať? Stone alebo nejaký materiál, pressure plate, sticky piston, redstone torch, redstone repeater a redstone. Pustíme sa do toho. Vykopete si dieru 2x3, ja tu urobím také malé a vy si môžete urobiť aj väčšie. A dáte takto si vykopať 2 bloky dopredu aj dozadu a tam dáte 3 pistony. Dáte si sem takto bloky, ktoré sa zničia a ešte po nich si vykopete 3 bloky dieru hlbokú, 2 bloky a sem dáte si kamene. Môžete si tam dodať aj lavu a to je už na vás. Sem si vykopete takto dieru, takto 2x a opakovane aj sem. Tak. Dáte si tu 3 redstone torčky, aj sem. Redstone repeater si dáme sem a napojíme redstone. Už len vykopať dieru a máme to hotové. To už je na vás, ako si to vy zapojíte. Keď nechcete, aby sa toto dotýkalo a chcete to mať tak ako ja, tak doporučujem dať aspoň na jedno toto spomalenie. A urobíme si to aj tu. Vždycky je najlepšie si tu dať 2 repeatere, aby sem tieto 2 kocky sa zaktivujú, sem sa presunie a všetko zaktivuje spolu. Už len si dať sem 2 bloky a vyskúšame to. Položíme pressure platey a spadli sme do pasti. Tak to by bolo všetko z tohoto videa a ja sa s vami rozlúčim a uvidíme sa na budúce. Čau, playery!